Poprvý raz od rozdelenia Československa oslavovali americkí Slováci a Česi v New Yorku výročie novembrovej revolúcie spoločnou akciou. Američania si spolu so slovenskými a českými krajanmi pripomenuli výročie udalostí, ktoré odštartovali spoločenské zmeny v strednej Európe a zbavili naše národy totalitného režimu. V prestížnom newyorskom klube Pink Elephant na Manhattane sa na oslave 17. novembra Američanom a krajanom, Slovákom a Čechom prihovorili generálny konzul Slovenskej republiky a jeho česká kolegyňa. Obaja diplomati ocenili americkú podporu Slovákom a Čechom v ich zápase za slobodu, demokraciu a vybudovanie právneho štátu. Zároveň pripomenuli, že oba národy trpeli rovnako za totalitného režimu a spoločnú oslavu tohto výročia považujú za úplne prirodzenú. V klube sa pred newyorským publikom predstavili slovenskí a českí umelci. Nadšené obecenstvo očarili originálnym vystúpením aj tanečníci Dušana Cínka. Súčasťou programu bola aj tichá aukcia umeleckých diel slovenských a českých výtvarníkov a fotografov. Jej výťažok organizátori venujú deťom z detských domovov v Čechách a zdravotne postihnutým na Slovensku.